Mnohé súkromné jasle a detské centrá dlho volali potom, aby ich fungovanie upravil zákon tak, aby vyšachoval zhritých nepoctivých. No aktuálny návrh z dielne ministerstva práce podľa nich nerieši zásadné veci. Naopak je likvidačný. Tvrdia, že pre nereálne kritériá buď skrachujú, alebo budú musieť od rodičov pýtať viac. Minister Richter sa bráni. Vraj ustúpil vo všetkom, v čom sa dalo. Z kritérií ale nezľaví. Kritici sa pokúsia návrh zmeniť. Ak tu je nejaká štipka zdravého rozumu, tak sa jej treba chytiť a tieto vyložené hlúposti, ktoré mi zaviera, opraviť. Návrh napríklad požaduje, aby takéto zariadenia boli všetky v relatívne krátkom čase bezbariérové, a to aj v prípade, že takéto dieťatko nemajú. Novela nárokuje na nezmyselné, nesplniteľné a finančne náročné požiadavky. Tvrdia, zakúpenie plošiny, ktorú možno nikdy nepoužijú, zrejme zaplatia formou výrazne zvýšeného poplatku rodičia. Presne tí rodičia, pre ktorých deti nemal štát miesto v škôlke a preto ho umiestnili v súkromnej. Nerieši absolútne skutočné problémy. Ja by som očakávala, že ten štát príde a opýta sa tých súkromníkov, ktorí to roky robia. No povedzte nám, čo sa páči rodičom, čo sa nepáči rodičom, ale štát sa nepýta, štát iba diktuje. Ani táto budova Národnej rady Slovenskej republiky nie je bezbariérová. Myslím, že sme boli maximálnej miere ústretoví. Viaceré opozičné poslankyne, ktoré prevádzkujú takéto zariadenie, boli prítomné. Z kritérií vraj nezľaví, je ochotný dať ale zariadeniam dlhší čas na prestavbu a aj použiť dotácie. Ustúpili sme všade tam, kde sa dalo, ale hygienické vyhlášky a ďalšie, ktoré platia pre školky, no jednoznačne musia platiť aj pre jasle. Ďalšou výčitkou je to, že zákon vraj hovorí o jasliach iba ako o sociálnej službe. O vzdelávaní jasličkárov vraj nehovorí nič. Novela neukladá prevádzkovateľovi jaslí povinnosť deti vzdelávať. A toto by som čakala, že bude zákon riešiť, že ten zákon povie, v roku má vedieť dieťa toto, v dvoch toto, v troch toto. Podľa medzinárodnej klasifikácie vzdelávania sa vo vzťahu k deťom do 3 rokov hovorí len o poskytovaní starostlivosti. Je preto už v kompetencii ministerstva práce nastaviť činnosť a obsah činnosti týchto zariadení. Tá problematika tam je riešená. Zákon ale podľa kritikov nerieši ďalší citlivý problém z praxe, a síce čo jedia naši najmenší v súkromných zariadeniach. Tieto zariadenia berú stravu z pizzerii. To je nonsens. Problémov vidia viac. Diktovať takýmto súkromným zariadeniam, aby ich klienti boli len pracujúci rodičia a len deti do 3 rokov, je likvidačné. Návrh by ale údajne mohol ohroziť aj fungovanie obľúbených materských centier a lesných škôlok. Oni ich nikdy ani nebudú môcť naplniť tie vlastne veľmi zložité kritériá. Tam sme pripravení hovoriť. Nech sa ohlásia. Sporný návrh sa bude obrusovať v parlamente v druhom čítaní. Barbora Jánošová, Televízia JOJ.